bipolárny svet, ako sú aj jadrová vojna, tak taký americký futurolog Herman Kahn vydal také hrubé knihy o tom, ako by vyzeral svet po jadrovej vojne. Čiže popísal tam, že vlastne Amerika, keď by bola svetová vojna, tak by zostalo, teraz si vymýšľam, keďže nemám tie knižky, že by zostalo, dajme tomu 10 miliónov obyvateľov, bolo by tam spustošené prostredie a musel by tí obyvateľia žiť v tom prostredí. A keď to čítali tí politici, tak sa zľakli. Ako, a ten Herman Kahn tými knihami prispel aj k tomu, že vlastne nepriepukol ten jadrový konflikt, že si to mohli prečítať že, a videli by, že takéto dôsledky by nastali. A takisto aj dnes majú úlohu tie katastrofické scenáre takú, že vlastne by tam malo byť názorne a zrozumiteľne popísané, že ak spoločnosť bude fungovať takto, ako vy hovoríte, tak dopadne takto zle. A tí ľudia by potom si mali nad tým rozmýšľať a mali by urobiť opatrenia, aby sa tak nestalo. Určite každý človek chce žiť lepšie, chce žiť v nejakom priateľskejšom prostredí, v lepšej spoločnosti, nechce žiť v nejakom konfliktnom prostredí, kde sa musí obávať o život, o majetok a tak ďalej. Čiže väčšina tých ľudí je takých, že vlastne tomu chce vyhnúť, čiže tomu sa chce vyhnúť aj politici, lebo keď je nestabilita, tak vlastne potom prídu o tie svoje funkcie. A keď je stabilita, môže vo väčšom kľude vykonávať tú svoju funkciu. Čiže katastrofické scenáre vlastne popisujú toto. Potom sú ešte scenáre divokých kariet, to sú vlastne malopravdepodobné udalosti, ktoré môžu za určitých okolností nastať. Čiže je to ako to tsunami, ktoré zdevastovalo japonskú ekonomiku a tá elektráreň, ktorá to prevádzkovala, alebo tá firma mala na internete, neviem, čo to tam ešte je, takú víziu na 30 rokov dopredu a bol tam iba jeden scénar, ktorý hovoril o tom, že teraz zastavuje taký zisk a treba ešte dosahovať čo 5-krát taký zisk a taký, ale nebol tam žiaden scénar, že príde tsunami a môže dojsť nejakej katastrofe. Čiže bola to taká jedna scenárová vízia, iba tá pozitívna, že vývoj bude iba ten kladný, nedojde k žiadnej katastrofe, k ničomu nedojde. A potom k tomu došlo a tie následky to mohli všetci vidieť v televízii v priamom prenose a tie Japonci to budú ešte dosť dlho pociťovať. Čiže ak by mala tá spoločnosť spracované tie scenáre, uvažovala by aj s tým, že môže prísť takéto tsunami vtedy, musí byť zabezpečená takáto ochrana, aby tá ochrana bola, tak sa nemuselo stať to, čo sa stalo. Čiže to je aj na úrovni spoločnosti, aj na úrovni podniku a na úrovni organizácie, že vlastne ráta s takýmito negatívnymi a že to berie. A dosť často to znamená, že musí byť naložiť nejaké dodatočné finančné zdroje, dajme tomu na zvýšenie ochrany pred tsunami, pred zemetrasením, alebo na určité sociálne zabezpečenie, že ľudia nemôžu poklesnúť pod nejakú úroveň a nemôžu byť vyhadzovaní z toho systému, čiže to všetko s tým robia vlastne tí futurologovia, robia to tie inštitúcie strategického plánovania, že dá na stôl tomu politikovi dokument, ktorý hovorí, že takýto bude vývoj, ale môže dojsť aj k takémuto negatívnemu, môže nejaké sociálne nepokoje, svoje nerovnosti, ekonomické, prírodná katastrofa, kríza, vojna a tak ďalej. To všetko by mali takéto dokumenty obsahovať a vtedy majú aj vplyv na to riadenie, na to politika. On keď si to prečíta, že sa také niečo môže stať, vtedy vlastne aj už tým automaticky začína uvažovať, že čo keď sa to stane, že nie je to dnes pravdepodobné, ale lebo tie scenárie divokých kariet to môžu byť aj také, že zajtra pristanú nejaké mimozemšťania a vidíme to vo filmoch science fiction a malo by si to vie predstaviť, ale nedá sa vyučiť, že zajtra na Kamennom námestí pristanú nejaké mimozemšťania a vlastne to bude mať veľký dopad na tú spoločnosť, že to sú tiež také scenárie divokých kariet, ktoré vlastne sa nikdy nemusia naplniť, ale zajtra to môže byť nejaké prekvapenie, že prídu tie mimozemšťania. Som k tomu ešte nejakú takú súvku. V týchto knižkách to ma zaujalo, čo čítali tie americkí politici. Myslíte si, že aj naši politici vôbec čítajú niečo? Viete, alebo skôr sa zapodievajú takými vážnymi problémami, ako treba z jakú jachtu si kúpiť, alebo
na ktorú jatku by sa mali nechať pozvať. No to už to sa je, musíte ich opýtať. Čiže máte túto informáciu. Tu sa musíte ich opýtať tých politikov, teraz vlastne tu stvoky, tak sa môžete spýtať ich na predvolebný meeting a to kandidáta sa opýtať, že čo čítate, ako páči sa vám Beletria, áno, tak čo čítate, ak čítate nejakú knihu, môžete sa spýtať, čítali ste, poznáte takú knihu, že piatá disciplína a možno sa nájde nejaký tý kandidát, že povie, áno, to poznám a to sa mi veľmi páči a povie vám, o čom to je a možno vám povie, že nie, nikdy som nepočul o tom, nepočul. Čiže je príležitosť sa spýtať, ale budeme pomaly končiť, takže posledné. Aký predpokladáte vývoj teraz najbližšie mesiace u nás? No ja, keďže sa zaoberám tou dlhodobou budúcnosťou, tak tá kríza, vlastne ten systém celosvetov sa bude stabilizovať okolo roku 2030, čiže teraz budú dosť veľké turbulencie, ktoré sú spôsobené tým vonkajším vývojom a takisto tým vnútorným vývojom, čiže treba skúmať, že vlastne kam sa ten svet uberá, čo je nové a vlastne je to, čo je nové vznikať. Čiže keď sa systém mení, tak niečo staré zaniká, zanikajú tie staré výroby a sa objavujú také nové, ako je tá nová ekonomika. Čiže vtedy treba hľadať vlastne informácie o tom, že čo vlastne funguje v tom prostredí. Ak toto funguje, treba sa potom pozrieť, ako to funguje, prečo to funguje a tak, ako to môžeme využiť. Čiže netreba rátať s tým, že bude tu nejaké stabilné prostredie, ekonomické, spoločenské alebo politické, ale ono bude skôr nestabilné, nie v tom zmysle, že by tu rovno vykúpli nejaké také udalosti ako v Severnej Afrike, ale je to spojené s krízou, tá kríza vždy znamená nestabilitu a dopadá na všetky časti spoločnosti, čiže treba sa zaujímať o to, čo je to nové, čo pôjde dopredu, kde vlastne to funguje a hľadať potom cesty, ako to realizovať u nás. Čiže tá stabilita potom začne sa vytvárať v tých oblastiach, ktoré nás točia na to nové. Čiže to bola asi zrejme posledná otázka, keď sme vyčerpali čas, vy tu asi ešte zostanete. Ja by som poďakoval za pozornosť. Na tej stránke si môžete nájsť veľa materiálov, je tam veľa odkazov. Čiže odporúčam vám tú stránku a vlastne ja si zavolám. Áno. A teda sa poďakujem pánu Princovi za prednášku a ma napadla jedna taká istotka, že Kuwaiti Sheikh sa pýtal tiež takých odborníkov, že prosím vás, čo sa stane, keď nám dojde ropa? No, že čo budete takých tiež obrazy, ak ste tým rečne ste ho objavili. Čiže ja vám ďakujem za pozornosť a ako sa môžeme stretiť zase na podujatie. Mám rozličené takéto podujatie. Ten Winter Pauli bude v máji, možno aj na Slovensku. Čiže keď budete mať záujem, tak sledujete tam, ktoré sú tu a keď tam bude tá informácia, tak sa môžem prihlásiť. Ty si mi to super. To je super. Ako detektor krízového stavu. Spravím teraz petitkovú prestávku, pačiatku a pokiaľ to ešte ďalej do 8, tým a môžeme v prípade preberať tie témy, ktoré sa no, to je dôležité, ale...